Výstavba električkovej trate v Petržalke sa blíži ku koncu. Potvrdil to bratislavský primátor spolu s ministrom dopravy. Dostavba trate sa dlho odsúvala. Skolaudovaná by mala byť ponovom na jar budúceho roka. Petržalská električková trať je jedným z najväčších dopravných projektov v Bratislave za posledné roky. Mesto ju financuje z eurofondov. Keďže však stavba mešká, hrozilo, že o peniaze z únie prídeme. My sme rozfázovali financovanie tejto stavby. Dneska máme podpísané financovanie tej druhej fázy. To znamená, pokladám aj debatu o tom, že prídeme kvôli tomu eurofondy za ukončenú. Ak chceme dostať ľudí do mestskej hromadnej dopravy z aut, tak musí tá mestská doprava byť atraktívna. Musí byť proste komfortnejšia, čiže pohodlnejšia, musí byť rýchlejšia a musí byť spoľahlivejšia. Toto je jeden z tých významných krokov k tomu, aby to tak bolo. V Petržalke mala pôvodne premávať rýchlo električka ako náhrada za zrušenie výstavby bratislavského metra. Neskôr sa rozhodlo, že električka nepôjde v podzemí, ale po zemi. Na trati pribudnú zastávky Chorvátske rameno, Gešajova, Zrkadlový háj, Stred, Veľký Draždiak, Lietavská a Janíkov dvor. Takto to vyzerá na stavenisku električkovej trate v Petržalke teraz. Termín jej dostavby sa veľakrát odsunul. Podľa pôvodných plánov tu mali už takmer rok jazdiť električky. Do konca roku sa to nestihne. Tých dôvodov, prečo je to tak, je viacero. Na jednej strane od covidu, od narastu cien, od nevyváženej zmluvy, ktorá sa musela vyrábať, až po problémy, ktoré sa vyskytli technického charakteru počas výstavby. Dneska už vidíte základy zástavok, ale vidíte relatívne veľkú časť cyklotrasy. Sú otvorené niektoré nové križovatky. Po novom roku sa budeme venovať všetkému okolo električkovej radiály a ja som veľmi rád, že sme v tomto štádiu. Boli nejaké nepredvídateľné fyzické skutočnosti alebo teda nejaká vyššia moc. Podpísali sme dodatky a teda teraz ten konečný termín celého ukončenia je 15. augusta. Je to intenzívna práca, máme tu robotníkov už od 6. až do 6. večer. Projektový vedúci zároveň avizuje, že prvá električka by mohla prejsť po trati už v polovici decembra tohto roka. Natália Dvoranová, Slovenská televízia.